Ahojte od ďalšieho gameplaye Call of Duty 4. Tento raz vám chcem ukázať gameplay z kampane. Je to veterán a je to dosť ťažká misia, ktorá sa mi vôbec nepáči. Snažím sa ju prejsť už veľmi dlho. Trošku sme ich tam museli podkúriť. Tu máme pitlík s granátmi, čiže skúsime im tam trošku nahádzať. V tejto misii máme aj helikoptérovú, tak to bol ochop. Máme aj helikoptérovú podporu, ktorá nám môže dosť pomôcť. Skúsime im tu. Dobre. Helikoptéra je na ceste. M4 s tlmičom. Tuto nám tu stále podkurujú. Je to hrozne ťažká situácia. No poď helikoptéra. Fú. Musím len čakať, kým ich tu neprečistíme tak, aby som mohol prejsť. To bude asi dosť veľký problém. No skúsime im tam nabehnúť. Tuto máme ísť. Tu na toto si zoberiem radšej toto. Dobre, toto auto už horí, to je na nič. Musíme sa trošku zakryť. Takto. Tuto ich je milión. Odkiaľ sú? Tu sú. No nič, musíme sa dostať do tohto domu, čo bude extrémne ťažké. Ale nejako to... Musíme to nejako dať. Tu je niekde. Tu sú za dverami. Skúsime im tam dať granátomet. Asi som netrafil. Ježiš. Skoro som umrel. Nevadí, skúsime im tu podkúriť. Hádam som teraz už trafil. Fú, tak to bol chlup. Dúfam, že rýchlo dojde helikoptéra, aby ma zakryla. Kde sú? Neviem ich nájsť. Hrozne zlé tiene. Hádam už pochcípali. Zas je tam. Oni tam čo majú, ty vole? Sa tam rozmnožujú akou rýchlosťou? No dúfajme, že teraz to nepochcám. No teraz je to dosť možné, že ich porazím. Takto. A teraz sa trafím po ráne. Dobre, skúsime im tam podkúriť. Dobre. Kde si? Dobre. Building clear, to je výborné. Poďme ďalej. Jak hovorí Gus. Pozor, Captain Price. Dobre. Helikoptéra je pripravená. To je dobrá správa. Asi musíme ísť hore. Ježiš, už tu kričí Rus. To nie je nikdy dobré znamenie, vole. Lavite! Dobre, dáme sem helikoptéru. Už ide s helikoptérou. Ďalší granát.
Má tu za granátu. Dobre som ich prečistil. Skúsime tam aj granátomet poslať. Ha! Bolo tam počuť krik, čiže hádam som ich tam dobre. Kde si? Moje. Umeri. A už sa nezobuď. Dobre, helikoptéra. Toho som už nezabil, čo bol v okne, alebo zasa tam rozmnožujú svetelnou rýchlosťou. Zas tam niekto kričí po rusky, tak... No skúsime takto. Výborne. Tuto zas nie je. Čiže ideme ďalej. Kade mám ísť? Tady to? Áno. Kde sú moji? Nie, tady to nie. Čakať. No. Poďme. Ja aj tady tu treba ísť. O! Skoro ma dostali, ale fakt iba skoro. Už kričí, že SAS. Dobre, helikoptéra tam príde. Táto helikoptéra je veľmi nápomocná pri tejto misii. Bez nej by som to asi nedokázal. No dokázal, ale prišiel by som o psychické zdravie minimálne. Minimálne. Teraz tam nebudem s granátometom nič robiť. Sa mi neoplatí. Dobre, skúsime tam zabehnúť. To asi nebol dobrý nápad. Rýchlo, flash, rýchlo. Dobre. Rýchlo sa schovať. Toto som nemal urobiť. Už vedia, kde som. No skúsime granát. Neviem, kde sú. Nevidím ich. Kde sú? Pred chvíľou na mňa strieľalo asi celé komando a zrazu je tu ticho. To nikdy nie je dobré znamenie. Dobre, odkiaľ sem príde? Dáme si asi toto. Dobre. Poďme. Nikto tu nie je. Ale to vždy tu nikto nie je. A za chvíľu... Dobre, toto dám preč. Nice. Dobre, máme ho. Týrame Araba. Me too. Tento ho zabije. Sir, is he cell phone? Príkazy z vrchu. Majú téma. A je po našom teroristovi. Who was that, sir? Zakayev. Imran Zakayev. Zakayev. Dúfam, že sa vám páčilo táto misia, čo som dokončil. Dal som to na prvý raz a predtým som to nevedel prejsť. Na veterána. Najsilnejšia, najťažšia obťažnosť. Dúfam, že sa vám páčilo a dal som pár tipov tým, čo to nevedeli prejsť. A hádam sa uvidíme pri ďalšom nejakom videi, ktoré spravím. Čaute a veselé Vianoce v Černobyle.